Ding. Oh. Rozvyku, neviem, aké auta robíte, ale a venujeme týmto offroadom, čiže to rozvyku to počne ako ako to v tejto podstate až není také, lebo to je reguluje sama elektronika, sa tým ako pojete, teraz viacej vľavo treba pridať, aby sa vyšiel cez trávu a budeme naspäť. Tak to je tým, že ho môžete točiť a zošlapiť. Treba zošlapiť.